kolegom Mirom Čurlikom a s kolegyňou Ľudkou Koňovou sme pripravovali taký spomienkový deň pri príležitosti toho nešťastného židovského kódexu 80. výročia, keď boli naši žiaci bývali v našej školy, keď im bolo zabranené, aby chodili ďalej do školy. Tak ako hudobníčku ma oslovili, aby som pripravila nejaký program s kolegami a so žiakmi, tak to tak narýchlo sme niečo našli. A nebolo to úplne moje prvé stretnutie so židovskou hudbou, ale vtedy som si povedala, že niečo skúsim a zároveň som si prečítala tú knihu od pána Roberta Cvibornsteina, ktorý bol našim žiakom. A v tej knihe som sa dozvedela, že pri synagóge bol spevokol. A vtedy som si povedala, že keďže som speváčka, keďže som zboristka, že tie piesne treba vrátiť. Piesne treba vrátiť do tohto prostredia prešovského, ktoré je veľmi multikultúrne, a však tá židovská komunita je naozaj už veľmi malá. A práve tá farebnosť tých rôznych komunít robí Prešov takým zaujímavým tým, čím je. Takže som si povedala, že skúsim nájsť nejaké skladby a pre mňa najlepšia časť tej celej prípravy bolo hľadanie skladieb, počúvanie na internete a hľadanie a vyberanie tých takých podľa mňa pekných. Niektoré boli aj veľmi náročné, to som si povedala, že to hádam by zvládol komorný zbor, ale asi nie všetci za 3 dní nácviku. Avšak náš dirigent Lacko Palkovič to z nás vyžmýkal. V tejto zostave sme začali nácvik v sobotu s tým, že už v pondelok bol koncert pod večer o 5. Ten nácvik bol náročný. Mali sme spevákov, ktorí boli laici, mali sme amatérskych spevákov, mali sme poloprofesionálnych spevákov. A je ťažké to zladiť, ale treba dať každému ten priestor, treba to prečistiť, tie hlasy. A je to o tej práce dirigenta, že ako sa s tým popasuje, ale myslím, že sa nám to podarilo pekne zosúladiť. Je to vždy veľmi emocionálne, keď začneme nácvik. Pri takých prvých 3 skladbách niekto začne plakať, potom sa vyplačeme všetci. Od tej krásy, od toho dojatia, ako to ide. A potom už vieme, že môže aj ten koncert dopadnúť tak, že nebudú slzy. Pieseň sa volá Kol Halam Kulo a jej text vám povie. Celý svet je veľmi úzky most, ale hlavná vec je nebať sa.
Komoto je pôvodne zbor dirigentov Slovenska. Mal by mať 10. výročie. Ono to vzniklo na dirigentskom kurze, ktorý bol kedysi dávno v Rímavskej Sobote. A na tých dirigentských kurzoch tí dirigenti sa učia ako dirigovať, ale zároveň musia sa učiť na niekom, čiže aj si zaspievajú. No a tam tá myšlienka vznikla, to bola myšlienka Janky Dobrodskej, našej stálej členky. A ona hovorí, že človek musí mať nejaké sny a za tými snami si musí ísť a tie sny sa mu potom splnia. Takže úplne šialená myšlienka, že dirigenti budú mať ešte nejakého ďalšieho dirigenta a budú ho počúvať. Štyri hádanky dával jej hádať, ak na otázky odpovie správne, hneď z veľkej lásky môžu sa brať. Tumbala, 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 lajka, tumbala, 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 lajka, nie to len lajka, tumbala, lajka, tumbala, lajka, muzika kraj. Bežne na koncertoch je nás tak 12-15 ľudí. Spievame väčšinou počas bohoslúžieb, čiže to nie je nejaké komerčné účely, to určite nie sú, ale zaspievame si tak z radosti. A dnes nás bolo pomaly do 40, by som povedala, ale to boli noví ľudia, pretože oni sa k nám pridali pred 2 dňami. Takže od soboty do pondelka sme nacvičili iba 8 skladieb, lebo viacej už by bolo naozaj nad rámec a potom sme to doplnili ešte tými inštrumentálnymi skladbami, aby ten koncert naozaj bol koncertom a ešte čítaním z kníh, ktoré samozrejme aj my všetci poznáme, lebo sú to všetko žiaci z našej školy, tí autori kníh. Projekt Prázdna stolička, v ktorom stredoškoláci pátrajú po stopách niekdajších židovských žiakov svojej školy, bol impulzom pre vznik koncertu. A tak v synagóge nemohli chýbať ani spomienky na žiakov, ktorým režim v období slovenského štátu zakázal chodiť do školy. Tak v podobe výstavy, ako aj čítania spomienok. Ra
teraz prečítam spomienky Prešovčana Roberta C. Bornsteina, ktorý má v súčasnosti 97 rokov a žije v Izraeli. Roby Bornstein bol žiakom tercie 3. triedy, keď 1. septembra 1940 už nemohol nastúpiť do Kanady. V čase môjho detstva, keď v Prešove žilo okolo 20 000 obyvateľov, bývalo v meste okolo 4 000 Židov. Naša rodina patrila k rodinám, ktoré zachovávali náboženské predpisy a príkazy. Môj otec bol žiakom popredných ješivách, teda v židovských školách s dôrazom na výchovu a štúdium náboženstva, judaizmu. Otec bol tzv. Talmid Chacham, doslovne múdry žiak, teda mladý muž, ktorý žil bohabojne, študoval a ovládal dobré judaizmus. Mnoho čítal vrátane svetskej literatúry. Jeho nepredpojatosť mu umožnila vnímať okolitý svet a kultúru do šírky a hĺbky. S klasickou hudbou, najmä opernou, sa zoznámil po prvý raz v Budapešti. Mal veľmi pekný, výrazný téma. Rád spieval operné árie, ale aj synagogálne spevy. Začalo to samozrejme jednoduchým takým pátraním po osudoch jedného nášho bývalého žiaka, Robyho Bornsteina, ktorý bol z Prešova, a naozaj sa to potom rozvetvilo až na tých všetkých vyše 100 žiakov, ktorí chodili k nám na Jelenecké kolegiálne gymnázium a zároveň takisto boli vylúčení z nášho gymnázia na základe rozhodnutí slovenského štátu. A to pátranie, ktoré samozrejme trvalo dosť dlho, nás nasmerovalo aj do rôznych krajín. Áno, bolo to aj samozrejme Poľsko, bola to aj takisto aj Česká republika, ale takisto dostali sme sa aj za oceán až do Los Angeles, kde sme získali takisto určité informácie aj o našich žiakov, ktorí boli vylúčení z tohto gymnázia. Celú našu tú výstavu a tú prázdnu stoličku a celé to skúmanie tak zahrňala aj taká študijná práca našich žiakov, ktorí pátrali po zoznamoch, pátrali po osudoch týchto vylúčených žiakov a postupne sme sa dostávali k ďalším a ďalším materiálom. Pre nás takým veľmi cenným boli predovšetkým fotografie. Boli to historické dokumenty, boli to dokumenty z Yad Vashem, ktoré prispeli takému rozvinutiu celého tohto projektu. No a kam sa dostala celá tá výstava? Tak ona bola samozrejme najprv umiestnená u nás na škole, na gymnáziu. Neskôr sa dostala aj do Mestskej galérie Karavky v Prešove a taktiež bola umiestnená aj v Spišských Vlachoch. Prázdna stolička sme veľmi radi privítali, pretože bola založená na skúmaní autentických dokumentov, čo sa veľakrát nevstáva. A najmä sme ocenili to, že pedagógovia spolupracovali so žiakmi a učili ich bádať tú históriu na základe dokumentov a nie memorovania. Toto si my v pedagogickej činnosti veľmi vážime. My
sme zistili, že naozaj sa ten náš príbeh rozvíja do veľmi širokých súvislostí. Je síce viazaný práve na mesto Prešov, ale takýchto osudov na celom Slovensku bolo obrovské množstvo, keďže študenti boli vylúčení zo všetkých stredných škôl, všetkých gymnázií a stačilo nám len jedno gymnázium a jedna škola a zrazu tu máme množstvo ľudí, ktorí sa zaujímajú o tento projekt, ktorí zároveň nám poskytujú cenné informácie a my sa stretávame s potomkami tých, ktorí prežili a sú preživšími a oni nám dodávajú ich svedectvá a my ich práve tak dokážeme objavovať. Preniesieme sa do medzivojnového obdobia Československej republiky. Mnohé židovské ženy pracovali obchodom spolu so svojimi mužmi, zároveň sa starali o deti a o domácnosť. Tie zámožnejšie, ak nemali nejakú špeciálnu kvalifikáciu, väčšinou neboli zamestnané. Ak aj mali maturitu a čo si študovali alebo sa vyučili, tak to bolo kvôli rozhľadu, ale najmä na zabezpečenie pre prípad, že by sa žena nevydala. Neskôr už židovské, aj slovenské a české dievčatá študovali hromadne. O tom, že budem študovať, som ani na chvíľu nezapochybovala. Rodičia pre mňa vybrali Evanjelické kolegiálne gymnázium. Bola to škola s dlhou tradíciou. Vyučovala sa tam stará gréčtina a to tej škole dodávalo akýsi znešený kurz. No
Toto bola vaša premiéra dirigentská v synagóge? Áno, bola to premiéra. Tá akustika je tu vynikajúca, čo sa týka do publika. V tejto synagóge som spievala viackrát a je to prekrásny priestor a veľmi, veľmi som chcela, aby aj Konmoto tu mohlo spievať. Shalom